Ale jak to otvoríš? Toto. Čo máš to? Tak. A teraz už vykáže vedieť, Peťo, to vieš. No, to nie, že to zverejň. Jo. No čo, chceš ešte ukázať niečo? Nie. Tak nachádzame sa u Peťa na chate, kde pripravujeme extra guláš party. Je tak, Peťo? Je tak. Extra guláš party. Robíš? To ako zatiaľ, páni? Ako? Ako zatiaľ? Veľmi dobré. Tešíme sa na guláš. To bude dobrý. Aj sa pomodlíme pred jedlom, samozrejme. Dobrý je? Dobre vyzeráš? V pohode. Lepšie ako ty. Tak to zase nie. Ty si na to... Zaujímalo by ma to. Ty máš tú kazetu, kde sa to dá? Čo? Či ty máš tú kazetu? Jožo, chceš ešte vidieť? Obal? No obal, do toho, aby sme to posrali na videu. Jozef, ty sa slúchne? Hej. Mišo, čo je to stand-by? Neviem. Mišo, Neviem, priznávam sa. Ukáž. Cibulku. spýtaj z publika. Ja? Použiješ olíka. No Mišo, použiješ olíka. Stand by. A pokoj. Neviem. Čo to môže byť? Stand by, zostaň pri. No zostaň. Zostaň. Stand by, zostaň pri. Zostanete pri tom onom. Pri tom. Stand by. Stand by. Čo, Jožko, ako hodnotíš atmosféru zatiaľ? Zatiaľ to v pohode, akože. Samozrejme bez alkoholu. Dobre sa to vyvíja. Čak, Michal. Áno, áno. Fajnová, kopola. Kofola je špičková deska, kofola. Za 2 koruny. Za 2 koruny, prepeťa za 2,50. Si nemal povedať, ty hlupák. No a tú lásku som kúpil do semiačka. No, kúpil si? No. Tak daj. Jedných slnečnicovej. No, Choď tam ich natáčať. Janické vrchy, jen tam. Obloha to zbahol. No dobre, že to vyšlo. No však to... Ten dáž nám to trocha prekazil. Jasné. Ale vďaka Peťovi, Ďaká Peťovej snahe. vďaka Peťovmu nápadu sme dneska tu. Peťo je fantastický organizátor, musím ho pochváliť. Tak. Ľúbi sa mi zatiaľ. Poď pozrieť guláš. Už som bol, že áno, otvor to. Ukáž, idem pozrieť. Paráda. Treba zamýšľať. Špica, fúha. To bude paráda. Musím dať trošku zeleniny, Peťo. Paprika, paradajka, takéto niečo. Akože má ten Uncle Ben z takýto mix. Áno. Dáme, nedáme. Michal, to čo bolo? No. Tu si v slušnej spoločnosti, prosím ťa. Dobré mesko, tvrdé. Čo nebolia. Dominika. Nesnímaj ma furt. Vieš, že som pekný, Ako? ale no, kašli na to. Čo si hral teraz? Poď si preč. Mišo, že si mal pokáhanie, som počul. No a čo? Urobím ti sumár, dneska ešte Jožko. Suma sumárov, no. Bez dvojky. Čisté jednotka, riaditeľské S tebou sa pokarhanie. nebavím. Rajiteľské pokaranie. Ty si mal čo, Braňo? Rajiteľská. Čo si dostal ešte to druhé? Dostal. Pochvala Triedny učiteľ. To sa malo vynulovať. Som proste hviezda. Ty si mal aké bráne? Nasnímaj ma. Ja som mal... Dostal som poukážku v hodnote 100 korún na nákup knihu bez herka. Kniha podľa vlastného výberu. To si dovolte. To mi dáš pekne. Ja? Michal, dobre sa ti rúbe. Predstavuj si teba. Je to puška. Toto je tiež dobrá pesnička. Veľmi dobrá. Blowing kisses from the catwalk. To sa nebude mučiť, to tu I nerobiť. Na to sa hodí. Dobre. Did you need another girlfriend? Since when I really Peťo, zatancuj, počkaj, zatancuj. Nie. Zatancuj, Peťo. Vypni. Tak, tu tam. Vypni. Hej, do piči!